Ahojte, vítajte na tomto kanáli, ja som Lucka, vy asi ničomu nechápete, prečo som není na svojom kanáli Lucka Patríčka Frejka, lebo ja som si vytvorila môj druhý kanál, on sa volá Lucka Games. A prečo som si vytvorila nový kanál? Lebo ja sa bojím, že ten prvý stratím a to bude moc smutné, takže budem aj tuto natáčať. Takže tuto budem natáčať len hry, tam napríklad Avatar World, Roblox, Minecraft, áno, budem natáčať aj Minecraft možno, a Toka Boka. A ešte neviem, čo budem natáčať. A na tom prvom, to Lucka Patríčka Frejka, tam budem natáčať o mojom živote, čo robím, aj môj pes Frejka. Takže tuto budem natáčať ako hrám, alebo tie vaše obľúbené príbehy. Ja som už aj jeden vymyslela, tak možno urobím. Poviem, ako sa bude volať. Bude sa volať Duša psíka. Podľa mňa už viete, o koho jedná, a niektorí nie. No tak ja sa už budem s vami lúčiť. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Tak ahojte!